Vianočná rúža zdobí stôl, tíško hrá hudba. Čakáš ten okamih, aby sa ti splnila túžba. Pokoj a radosť nech ťa v srdci hreje, nech sa tvoja rodina cez Vianoce Vianoce krásne a čisté ako sneh. Na stole nech všetkým ľuďom rozvoniava oblaka. Amen. Nech každé srdiečko z ťa oheň zahorí, všetkých ľudí nech láska a dobro naplní. Nie len na Vianoce a na Nový rok, ale počas všetkých dní želáme vám úspešný a šťastný Nový rok. Prajeme vám pujavicu šťastia, výchricu pohody, závej radosti, len malú vločku všetných starostí a hlavne lavínu zdravia a lásky. Vítajte na našich vianočných trhoch. Thank you.
Čo? My ho zažneme spoločne, tento náš krásny vianočný stromček, ale to nie je len tak. Musíme nejak asi zvolať niečo, napríklad stromček, rozsvieť sa. Tak skúsme to. Stromček, rozsvieť sa. No nejde to. Čo myslíte, prečo? No lebo potichu nik... No hlasnejšie, tak ešte raz. Stromček! Stále nič. Však vy máte také silné hlásky a teraz ale poriadne. Stromček! Výborne! Teraz sa to podarilo. Tak, môžeme otvoriť trhy. Nech sa páči, môžeme nakupovať, máme tu všeličo krásne, všeličo sladké, chutné, nech sa páči. Len pre neho krásny dar. Hviezdy.
občas býva krutý, zlý. Siaha nám často na sny, no dnes nám žiari s tmy. V rozprávkach sa nezvonia, máme srdcia do korán. Nálada bielých Vianoc prišla opäť k nám. Sat nas.